Aj keď to bola zábava, mami, trošku ma mrzí, že sme nesplnili ocinov sľub. Na budúce to neurobíme, dobre? Vieš, Naďka, pre mňa to bola viac ako zábava. Keď som s tebou mohla riešiť ten biznis, cítila som, že som to znovu ja. Nemohla by som ti s tým knihkupectvom pomáhať viac? Na ničom nezáleží, jedine na nás. Láska.